MFK Tatran a AOS Liptovský Mikuláš v červených dresoch sa v sobotu 26. septembra pobil o 3 body s favoritom na postup z prvej futbalovej ligy AS Trenčín. Mikulášania začali zápas opatrne, no postupne zistili, že majú proti sebe súpera, ktorý je ľahko zdolateľný. Hneď v úvode mal veľkú šancu domáci Škuta, ale Volešák bol pozorný. Liptáci sa osmelili, ale neraz proti útokov pohrozili aj hostia. Najväčšiu šancu nevyužil Tatran v závere polčasu, kedy opäť čaroval Volešák. Druhý polčas už obidvaja súperi vychádzali zo zabezpečenej obrany v obave o výsledok. Keďže sa nepodarilo ani jednému mužstvu v sobotu 26. septembra skórovať, rozišiel sa MFK Tatran a AOS Liptovský Mikuláš za AS Trenčín remízou 0-0. V tento deň vyhral iba jeden z členov správnej rady Tatrana, ktorý sa stavil s generálnym manažérom Milanom Bezákom, že na zápas príde na koni. Remíza je akože to reálne vyústenie toho zápasu, hej. Aj keby super mal 3-4 gólové šance, my by sme v podstate boli zatlačení do hlbokej defenzívy a tak poviem, áno, berem ten bod, ale stále vo vnútri rezonuje to, že tento zápas z našej strany sa dal vyhrať. Hej. Ale zase reálne, keď sa pozriem na ten vývoj zápasu, tak zase tá remíza, treba povedať, že je spravodlivá. Aj keď samozrejme to mužstvo je mladé a jednoducho k tým výkyvom výkonnostným môže ako prísť, ale hovorím, pre mňa je tento zápas sklamaním. Pre televíziu Liptov Pavol Tomčík.